Šiđanje vyprovádza starí, dočekajú nový rok na plošči kultúry u Šidze. Bude od 22 hodin hrať domašní band Neuništivý a kancelária za mladých porichtala i varené víno, i ohňomet a prídze i židom raz. U Bačincoch mladí doček rýchtajú týždňa otvoreným u stredku Valála, mladí Bikičania doček rýchtajú u ich klube a staršíše budú družiť u sály fotbalského kluba. U Berkasovej ruským dome u Šidze doček nového roku bude organizovaný 13. januára po julianským kalendáre. Predsedateľ opštiny Nikola Vasi dneška šidským žiteľom povinčoval nový rok i zažádal zdravie i úspech u živoce. A policijná uprava Srímska Mitrovica Srímcov opomína na hasnovanie alkohola i petardoch i otrimovanie šora i mira u neškajšej noci.